Obľúbená súťaž Victoria Regia preverila schopnosti nádejných aranžérov už po 27. raz. V priestoroch Strednej odbornej školy záhradníckej v Piešťanoch sa v stredu 23. septembra stretli domáci študenti s konkurenciou z Rakovíc a Pruského a v troch úlohách odbornej porote dokazovali svoje zručnosti i talent. Tento rok sme Victoriu Regiu zorganizovali v priestoroch našej školy. Súťažiacich bolo menej a dalo sa nám dobre zabezpečiť aj tie protiepidemické opatrenia. Čiže žiaci súťažili v exteriéri, mali svoj priestor na súťaž a dobre sa im pracovalo. Prihlásených bolo 5 škôl, ale nakoniec sa súťaže zúčastnili 3 školy. Škola z Pruského, z Rakovic a z Piešťan. Úroveň prác bola podľa riaditeľky vysoká. Študenti sa snažili splniť hlavnú tému tohto ročníka. To bola rozkvitnutá záhrada. Bolo použité veľa prírodného záhradného materiálu a boli spracované krásne práce. Súťažné práce neboli ľahké, pretože boli rozličné techniky. Bola technika viazania kytice do špirály, to je veľmi dôležité. A potom bola technika interiérová dekorácia, bola technika vkladaním. A to tiež musia tí žiaci pekne teda vkladať do danej nádoby, aby to držalo aj tvár, aj teda ten priestor. Tá posledná súťažná úloha bola veľmi krásna, lebo to bolo dať starým veciam nejaký nový šat. A myslím si, že preto tie naše práce tých našich žiakov mali taký úspech, že sme využili staristvo z kuchyne alebo takú starú rampu, z ktorej sa navíjali drôty, alebo potom bedničky a slamu, hej, také prírodné materiály. Záleží od výberu kvetov, záleží od toho, že my sme veľmi dvaja rozdielní, ktorí sme teda hodnotili. Každý máme svoj pohľad. Technika je vždycky stanovená, veľmi tvrdá, taká. A teraz, každý sa pozeráme na tú kompozíciu inak. Niekto sme robili väčšie veci, niekto robíme akože nejaké len v kvetinárstve. A je to veľký rozdiel potom aj ako hodnotíme. Čiže vždy tam objektívny názor neexistuje. Vždy je len ten subjektívny. Lebo každému z nás, jak sa každý obliekame, tak cítime aj tie farby. Ale samozrejme, že tá škála farieb a stále sa učíme. Či máme 20, 30, 50, 60, každý sa stále učíme. A tá farebnosť tam bola úžasná. Oni si to tí decka užili. Celkovou víťazkou sa napokon stala študentka Piešťanskej záhradníckej školy Nikola Durcová. Podarilo sa jej spraviť to, čo si teda ona aj zaumienila, pretože veľakrát sa stane, že majú prácu pripravenú, ale niekde to tak trošku zlyhá, takže sa to nepodarí. Moje dielo som robila taký na vidiecky spôsob. Bedničky, do toho slamy balíky a dávala som tam väčšinou tak trávy, takej rôznej farbe a ako dekoráciu som tam doplnila vidly. Išla som prvýkrát takto na súťaž, takú väčšiu a vôbec som nečakala, že by som takto skončila. Úspech však zožali aj ďalší študenti z Piešťanskej záhradníckej školy. Pri kytici sa mi páčili vždycky také tie vzdušné kytice, preto som zvolil aj také rastliny. Ku tej zosadzovanej nádobe ma inšpirovala pani profesorka Rybová, ktorá aranžuje za skleníkom na takých stoloch. Tak jeden sme vybrali, zrenovovali a vysadili ho bylinkami, takže je to aj na iný účel, ako len na okrasu. Pripravoval som to všetko z materiálov, ktoré máme tuto zo školy a ešte z jednej kvetinovej farmy v Žiline. Takže žiadne dovozy, zo žiadneho Holandska, alebo tak, všetko práve zo Slovenska. Skončil som celkovo na 3. mieste. Nečakal som to síce vôbec, pretože konkurencia bola veľká a všetky tie diela boli nádherné. Bolo to veľmi náročné, ale najväčšou inšpiráciou tak mi bola, by som povedala, naša pani profesorka. A hlavne jej elán. A vždycky ten krásny úsmev, ktorým dokáže veľmi pekne potešiť. Kytica to bola taká, že veľmi výzva pre mňa, aj keď musím povedať, že som to zvládla celkom s kľudom, čo som nečakala. Ale teda prvýkrát som robila s určitými kvetinami, s ktorými som v živote nikdy nerobila. A takisto to bolo vlastne aj pri nádobe. Zvládli sme to všetko perfektne na čas, stihla som to, takže som bola šťastná. No. Bola som druhá v kytici a druhá v tej vonkajšej kompozícii. Ja som nadmieru spokojná.
Na súťaži sa okrem stredoškolákov zúčastnili aj žiaci základných škôl. Tie základné školy, oni tie decka sú tak úžasné. To je tak, oni to zrobia všetci zo srdca. Ja milujem tie základné školy, že sa nebáli a prišli a my sme boli takí šťastní. Oni boli tak zaujímaví. Môžem vám povedať, že niektoré tie deti zo základnej školy mali krajšie urobené kytice, čo sa týka akože tej špirály, jak zo stredných škôl. Viktória Regia sa verejnosti spája najmä s kvetinovými alegóriami a korzom. To sa tento rok pre epidemiologickú situáciu nemohlo uskutočniť, ale stacionárne alegórie boli pre návštevníkov pripravené priamo v areáli záhradníckej školy. Žiaci si tie svoje alegórie, ktoré by boli robili na alegorické vozy, tak si ich pripravili v parku, kde si ich aj inštalovali, aj sa prizdobili do tých svojich alegórií. Máme, myslím si, okolo 10 alegórií, pretože každá trieda si urobila dve aj tri a prišli nám aj pomôcť naši bývalí absolventi, ktorí si tiež pripravili takú svoju prezentáciu. Študenti sa na víkend, kedy návštevníci prichádzali do priestorov areálu školy, veľmi tešili. Povyťahovali sme rozličné konštrukcie a oni si to pekne dotvorili na svoj obraz. Každý rok sa nám stane, že teda niektorý ten deň je buď chladno alebo preprší, takže na to sú už pripravení, že také počasie bude, takže nepokazilo nám to náladu. Ten záhradník si môže povedať, že je to úžasné, že popršalo, pretože tie kvietky, keby bolo horúco, by boli zvednuté a bolo by to všetko suché a museli by sme zase polievať, takže vyhovuje nám toto počasie. Sú to prišerky z univerzity, z takej rozprávky detskej a použili sme materiál, čo nám dala školská záhrada. Napríklad ako sú limonky, ginko, starček, amarantus. My sme najskôr si obalili tie figurinky, my sme mali kostry na to, vyplnili sme to alobalom a takými fóliami, čo sme vlastne našli, sme zužitkovali. A potom sme si to dorábali a lepili, všetko sme dekorovali sme vnútri, keďže počasie nám neprijalo. Je to Jerry z kresleného filmu Toma Jerry. Robili sme ho tak, že sme najprv spravili konštrukciu z dreva. Vytvarovali sme ho zo zajačieho pletiva, naplnili slamou a na návrch sme nalepili gaštany a šišky. Vznikalo to tak v triede, že komu aký nápad prišiel, taký, ktorý sa nazdal, že ho všetci budú poznať, tak ten sme zvolili. Väčšinou sa fotia dospeli s ním ako deti. Deti sa ho trochu boja, ale všetci sú rád, keď vidia také niečo, čo poznajú. Je to červená čiapočka, má dozdobené rúško, aby to bolo tematické. A vznikalo to celkom ťažko, pretože máme všetky dievčatá dopálené prsty. Ja si myslím, že sa nám podarila, aj napriek komplikáciám. A na to, že sme tu 2,5 týždňa, si myslím, že to je slušná práca. A návštevníci mohli nahliadnúť aj do ďalších priestorov areálu. Mnohým sa podľa reakcií veľmi páčilo. Ukazujeme aj rozárium, aj skleníky zbierkové, aj o včielkach rozprávame. Tak na týchto stanovištiach sa pýtajú také zaujímavosti, ktoré chcú vedieť. A čo je pre mňa také veľmi sympatické, je, že si zorganizovali naši bývalí absolventi stretávku. A tak sú tu aj také staršie ročníky, aj mladšie ročníky. Tak sa tu stretli v tom parku, áno. A tak si milovníci kvetov a rastlín užili 27. ročník Viktorie Regie, síce v obmedzenej podobe, ale s rovnako fascinujúcimi výtvormi a výbornou náladou.